Dneska vás vítam nového crash testu tejto tu pračky. Je to crash test, nie je to hlavne. Nie je to ani ochutnávka, je to proste crash test prvý na kanále. Takže ideme klasika. To sa asi nejako nauklitlo. Fuj. Sú veci. Nie, to sa otvorilo. Zatvoríme pračku. Tu som dáva toto. Zatvoriť. Pád druhý. To je vyplo. On to už nefunguje. On to funguje. Funguje to. Ideme takýto pád. Pam. Tieto veci nechcem. Nechcem to. Nahodíme to. Toto čo je mozek nejaký. It's a brain. Dobre, nás zaujíma táto pračka. Ale som odtiaľ to páde. Nič. Väčšie výšky. Prvý damage. Teraz ideme na miesto, na mojej kolobežke. Väčšina tam prška. Ideme to hodiť to na zem. Až niekedy za chvíľku. Takže 3 je to pračka. Nebolo v pláne. Ja musím ísť nejako prerobiť auto. Rýchle auto. Ja auto vrám. Italo tisko. Sopra se tisko. Sa sobale. Z jazdy ideme. No tak vám z vačku vypadne. Počkajte, ja to ešte zapnem. No tak idete a počas vačku vám vypadne pračka. Jaj. Vypadla mi pračka na cestu do keľu, to je nešťastie. Ale aspoň nemám poriadnu kvalitnú. Ty vole. Tečiči. Jedno. Ideme už porány, veľký crash. Nic. 3, 4. Toriti. Už sa nám to tu trošku ničí. Funguje, počkaj, funguje. Ono funguje. Ono to ľudia funguje. Sa to tu vozí toto. To ne.
Toto čo? Nie, to baterky vypadli, ľudia. Ja to ešte bude fungovať, ešte bude. To sa ešte len tak. Kovia, počkajte. Ja snažíme sa opraviť pračku, aby zasa fungovala. Ja povedzme, že tá pračka už nefunguje, takže môžeme ju očkovať. Baterky, jedno. Ideme skúšať také poradné dropy s ňou. 3, 2, 1. To už odpadlo. A dá sa to opraviť. Takže ideme ešte na väčšiu výšku. Ja, teraz som tuto. Ideme 3, 2, 1. Yes! Yes! Tomu sa nič nestalo. Ty robíš srandu do mňa! Všetko to odpadlo, ale to mi je jedno. Oni sa už netočí. Poďme ešte väčšia výška. 3, 2, 1. Niečo odpadlo. Už tento vršok odpadol. Už odpadlo. Toto. To odpadlo, ľudia. To sa nebudeme potrebovať. Takže ideme ešte trochu vyššie. Ale toto už je do vzduchu vyhodím. O 3, 4. Nič. Toto je... Ja som to Ono to funguje. Ľudia, ono to funguje. Ono to funguje. Tá pračka je... Ona funguje. Tá pračka funguje. To si nerob. To nerob. On robí tento zvuk, to znamená, že ono to funguje. Tak fakt, ja už na to nemám nervy.
modli. Len modliť proste. Modliť sa. Yes! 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 To máš. Tu máš. Už si dlho žila. Takže už si zaslúžila smrť. Yes. Ešte vnútornosti, to je ten bon. Funguje to. Yes, to nefunguje. Ja sa to budem snažiť opraviť. Bo pračku. Čakajte. Ja zistím, že to ešte nie je úplne rozbité. Takže ideme túto práčku dokončiť. Je život. Dovidenia. Ono to funguje! Ešte ideme dokončovať je život. Poďme. Dovidenia, pračka. Bubon! Paráda. Ideme na väčší kalibrík. Kaliber. Nabok daj. Štefánku. Ďalšie rozbité. Ideme na tento bubon. Let's go. Ešte je parádne dobité. Ideme tento bok. Posledné. To je odolné trošku. No. Toto je odolné trochu. No má už základová deska vypadá, čo je toto. Toto je toto čiatko. Počkajte, funguje to? Tak asi už nie. Alebo, počkaj. Funguje? Ty vole, to som mrdí. Fuj. A ideme na hlavnú vec práčka. Run. Dobre, a na to skočíme. Koniec videa, budem to tu musieť poopratovať. Dajte like, odber a čau.